Hľadáte trojizbový byt s veľkou terasou v novostavbe? Ak áno, tak táto nehnuteľnosť na Vinohradoch vás určite zaujme. ...85 m2 užitkovej plochy, 3 izby a terasy s výmerou cez 35 m2, kde budete tráviť spoločné chvíle s rodinou. Ak hľadáte bývanie pre svoju rodinu v jednej z najkrajších lokalít v Trenčíne, už nemusíte hľadať ďalej, práve ste ju našli.